Dobrý deň, tu je Filipiano. Dobrý deň, tu je Filipiano. Joj, chlapci, vítam vás pri novej sezóne číslo 549. Trošku mečkám, prepáčte, trošku. Počkaj, to čo je? Prebústované znova? Sorko, znova som to kus prebústil, prepáčte. Chlapci, trošku mečkám, áno, už prešiel asi týždeň a pol nové sezóny. Máme dneska 13. januára, 13, pán Boh pri nás. A ja konečne otváram po týždňa po Royale, neotváral som otvoril, lebo ja vždy otváram hru až do videjka, vždy čakám do videjka a to videjko sa mi skoro nepodarilo natočiť, takže prepáčte, že sa mi to videjko skoro nepodarilo natočiť. Natáčam až teraz, takže dneska až prvýkrát otváram Royale túto sezónu. Speedrun. A poďme sa podívať, čo je tu nového, ako vyzerá nová sezóna. Ja akože už, ako priznám sa, že mám kus nechuť k tým novým sezónám. Ja už aj neverím, že tam bude niečo normálne, ale vidíš, Enter the Arena Challenge in 15 Arenas and Majestic Rewards Fly. Ďakujem za odmeny. Slabá sezóna bola, prepáčte, tak to vyšlo. To čo je? To čo spravili? Preboha. Počkaj, nie, to čo spravili? To čo je? 15 challenge a počkaj, jak vyzerá jedna? 4 hry a v každej sú asi 3, v každej sú 3 hry a je to akože, vyzerá to easy 3 hry. Vyhrá 3 hry v každej aréne a získaš tam akože dosť cien. Dosť veľa čestkusov. Oh, zase rozdávajú device a zase rozdávajú, rozdávajú ničné, tak to dáme do... to dáme do videjka, nie? Jak by som to podelil, možno, že po troch to hrať do videjka, dokopy bude... Z toho, že 5 videí, ja neviem, uvidíme, poďme každopádne na úvod sezóny! Krát 3. Akože je to furt, akože valuje mať krát 3, ale počkám asi nejaké väčšie oferky, ja chcem skôr zlato, vieš, ja potrebujem zlato. Na upgradenutie v roku 2022 som hovoril, že upgradenem celú hru, dáme pas Royale za 5 eur, klasika, zaberte si moje peniaze, zoberte si tú 5-ku, aj si s ňou vytrite riť. Normálne aj 5 si vystriedajte, každý si s ňou vytrite riť. Celovar do týmu Supercellovského demetného, pozrieme si, ako vyzerá nová sezóna, nejaké to úvodné videjko, či je tam niečo nové 24 dní. Minule som zabudol otvoriť si odmeny, teraz neviem, či mi došli alebo nie. Ja som minule pri opening normálne zabudol otvoriť si odmeny, túto úplne idiot, to som točil proste v noci nevyspatý, jak idiot. Teda neviem, či sa by tam tie odmeny pridali, ale tuším, by to tak mal robiť, že sa pridávajú tie odmeny, nie som si istý, ale snáď, hej. Poďme sa pozrieť už teraz, ale nový rok, januárová sezóna, watch. Don't believe me, just watch. No, ukáž. Krása, Happy New Year zatiaľ, úplná klasika, nič nové, teraz keď ukáže arénu a znova random zápasy a o ničom inom nebude to video, iba o týchto dementných postavách a do toho na podstate bude, jak sa random rozbijajú dvaja hráči. Tak si ma neželaj, prosím ťa, že tam bude niečo krajšie, nejaká animácia, aspoň nejaký effort do toho. Niečo aspoň, nie furt to isté, prosím. Nie. Prečo? Vysvetli mi jednu vec. Prečo mať toto 3 milióny pozretí a 50 tisíc lajkov? Prečo? Fakt nechápem prečo, toto je úplne zbytočné video. Vyhodil som minútu života aj s vami. Vyhodili sme spoločne minútu života. Nemáte za čo. Čo tam píšu ľudia? Však oni sa nesťažujú. Keď sa ide nesťažuje, tak jasné, že ty vole, s tým nič nebudú robiť. To je úplne nuda tieto videá, to je úplne zbytočné, fakt zbytočné video. Taký Bravo Stars robí úplne pecky. Nevadí, nebudeme hejtovať, ideme sa vytečovať. Vítam vás v novej sezóne, teda, ktorá už nie je ani číslovaná. Fakové, oni mali dve možnosti. Bude nejaký veľký update, alebo dať kapitolu 2 a urobiť to možno nejaký príbeh. Nejaký možno úplne lacný príbeh, nejaký, jak má Fortnite, úplne lacnoty, vieš, alebo Bravel Stars, úplne lacnoty, lacné príbehy, nejaké úplne sračky. Oni mi to vedia. Viem, že robili nejakú takú sériu s klanov, kde boli nejaké animácie. Vedia robiť animácie, vedia robiť, neviem, nejak oživiť tú hru týmto by som to tak, nejako... Kto som ja, vieš, kto som ja, ale podľa mňa to nie je easy nápad, ne, napíš mi, čo si myslíš ty, že dať tomu nejaký úplne, že ja to vždy síce hejtím v hrách, aj nie, že hejtím a hovorím, že to je zbytočné, ale cítim, že keď je nejaká, na ktorú mám rád, tak by sa tam hodilo možno, že také, aj keby to bola sračka, tak sa z toho vysmeješ, jak pri Fortniteoch, vieš, hoci čo, proste nejaký dej tomu dať, lebo akože robiť tie sezóny číslované a potom si uvedomiť, že máme moc vysoké čísla, je to úplne zbytočné, je dobrý krok, lebo aspoň to nemá čísla. Ale chýba tomu, má to proste potenciál byť lepšie, si myslím, táto hra. Každopádne, chlapci, neviem, či som hovoril, ale som si kúpil taký fajnový stojanček konečne po 6 rokoch hrania týchto mobilných hier, takže mám to konečne takto pred sebou, nekúkam takto bol jak degeš. Taký fajný stojančok, dobre sa mi aj hrá takto, takže dobre to bude. Kúpil som si aj gamerské okuliare. Takže ideme rozbiť také tie arenky v Arena Challenge, Arena 1, Join Free, postav si deck, však ja už som... Aha.
Jaj, aha. Toto spravili dobre, po 6 rokoch Royalu máme karty, ktoré tu boli pôvodne. A teraz mám úplné flashbacky. Teraz mám úplné flashbacky. Isto sa nám nejaké karty pomenili. Neviem, či to robia podľa originál aren, alebo podľa tých pomenených, ale takéto nejaké tam boli. Každý hral Gianta, každý hral ty vole mušketu, každý hral minionov. Mal tam také blesky. Toto je to nová, vidíš, Goblin Cash, tá nebola. Každý hral Aita, ty vole. Každý mal Firebow deku. Aké flashbacky peku, keď si mal, tak si bol god, keď ti padla z tých plných čestiek, či jak to bolo. A takto, nemusíš vyberať. Hovorím, vtedy tá hra bola jednoduchá, asi nemal veľký výber, teraz si budáš za 100 karet, jak negeš, pomezervať, to bude cool. Toto sa mi ľúbi, na to čo, to je dobrá vec, to je dobrý nápad. Z tohto môžem spraviť nejakú animáciu, úplne pohode. Divaj sa, toto musím zervať, akože normálne originál Arena 1. No teším sa z toho, čo? Ešte s týmito gamerskými okolami to bude rýchly šitón. Toto by mohla byť taká miniséria Clash Royale na môj kanál, akože vytešené sa z toho, že by si neskladal tie 3 arény, potom ďalšie 3, je to cool, je to taký flashback, hovorím, také zaspomínanie si na začiatky Royalu. Je to, chápeš, máš aj iber pár kariet, je to cool. A vtedy fakt každý hral Gianta, to si proste každý. To bol klasický tank deck, hral Gianta a ideš. Ináč, keď sme už takto, ako keď už sa spomíname, tak ja sa spomínam, čo sa týka môjho Royalu, tak ja som začal tak, ako som hovoril. Stiahol som to na iPod cez ten kanadský obchod, ako hovoril môj tatko Miškin, ukazoval návody a takto. Tak som to vyskúšal, neviem, prečo som to netočil od začiatku. Proste ja som to netočil od začiatku, ja som sa to iba hral, lebo som aj nevedel, že z toho bude nejaká veľká séria, že to bude proste videjka z toho a tak. Ja som to bral ako mobilnú hru. Sekol mi iPod, asi mesiac som nehral, potom som sa k tomu vrátil, dal som nejak tých 1080 trofejí a potom sme natočili s Miškinom prvé video. To je originál prvé video. Ja som nemal žiadne video predtým, sa mi zdá, že to je proste prvý pár s tatkou Miškinou, kde hráme, on hovorí, ty vole, že Minion Horda nie je common karta. To bolo také cool video a odtedy to nejak začalo u mňa, akože toto som nebral nejakú ako takú progresovaciu sériu, lebo som už začal prvé video 1800 trofej, nejak degeš, takže to bola možno aj škoda, ale tak čo už no, nikdy už v živote neuvidíme moje začiatky z Royalu, maximálne tak dneska v tejto aréne. Lebo netočil som proste od začiatku, no takže moje začiatky môžu vidieť tuto, v tomto dnešnom videu po 6 rokov Royalu, pecka, nie, ideme peka na veži, Giant na veži, šipočky krásne na tých goblinov posratých zelených. A ideme na to, chlopci, easy win. Cool, teším sa z toho, čo si? Starý Royales, ty debiles. Toto je normálne, aký by môj prvý part Royalu. Ha! Fakt, toto je prvší part, jak bol môj originál prvý part. No to už je win, už mi to nehaj, chcem korunky do pasu, ty hovno. Však nehaj mi to už, snaď sa snažíš. No. Ideme ďalej, ľúbi sa mi to, super challenge. Dobrá práca, Supercell. Ty vole, ja chválim Supercell. No a odmeny máš síce také lightové, ale je to člen, ktorá sa nedá prehrať a máš zadarmo odmeny za to, že hráš, to je cool. No, to ti ja ukážem, taký prstík ti strčí do riti. Ešte raz ho ukáž a dám ťa na 3. Dobre, nič nehovorím, ten zápas, ideme sústrediť, chcem mu na 3. Mi to nebude ukazovať prst, idiot, tupeček. Chýba mi tu hok, ty vole. Počkaj, nemám nič hovoriť. Ha, je to také iné v tom, že vieš, aké karty má on, či bude útočiť presne, že má tie šipy, má ten farol, má toho Gianta, má to isté. Ja ti ten prst strčím do rečí a potom ti ho dám oblízať. To je ťažká hra, toto normálne nehytne nikto, ja som dal jeden hit a ja ho nepustím proste. To bude celé, to už viac nemýžu nerozdáme. Teraz mi dá hity, aha. Tak to možno šipovať, no. Z mosta ide? Tak to pozorček, ty debilček, nemá šancu to vyhodiť elixír, ty chujo. A ideme, teraz zerveš, teraz ideme puč. Takto. Dívaj sa na ten elixír valuje. Už mu horí pod riťu. Tá peka mala aj za Gianta do riťi. Teraz keby si Giant hitol Giant, keby si teraz hitol Giant, si teraz musí hitnúť krásne sme na veži. Ukazuje sa môj 6-ročný skill tuto v tomto zápase. Faka, hituje si do riťi. Ja to snad nedoserem. Boha, to snad nie. Pome teraz mužke to krásne. Mužketa rozhodla posledný sekúňa, juuu! Rýchlo ten emot, kde je? Kde je ten emot? Na! Juuu! Toto je taká radosť! Mluvíte tým prstom rič, debilovi tú bému, ideme! Krásny zvrat posledný sekúňa, baví ma to! Pome, grizzly? Pod ty grizzly, čo si? Aha, už ma udelá Giantom, nové som taký vo vytržení som bol, že som nové nevnímal prvú minútu zápasu, ja neviem, čo sa dialo. Ja furt sa teším z toho, také normálne sa mi nahrnuli tie chemické zlúčení do mozgu, že ja vôbec neviem, čo sa dialo ten zápas. Ja som úplne mimo, ja som iba radosť kúkal do displeja a neviem, čo sa deje, ja neviem, prečo mám polku života na veži, neviem. Ha,
bože, strašná radosť bola. To tam mal, ježiš, ja som to sral, nevadí, pohoda. Ubral som na ľavo na item, to je pohode. To dáme, sústreť sa, Fifčo, a zervieš, máš gamerské okuliare. Bojím ma strašne to arény, normálne, neviem, jak to spraviť, asi nebudú normálne, že videjka po troch arenách, možno aj viacej videí po menej arenách, lebo je to strašne dlhé. Ešte si zoberiem, že prehrám párkrát a bude to ešte dlhšie, takže, neviem, bojím ma to normálne takto, že zaspomínať celkovo na tú arénu, dačo k tomu povedať, čo bolo kedysi a odskúšať z tej karty postupy, normálne strašne ma to baví, normálne to teraz najlepší challenge, ako kedy Supercell pridala podľa mňa. Ešte keby to spravil tým spôsobom, keby to ešte spravil tak, že akože furt by to mohol ešte vyšperkovať tým, keby tam dal iba tie karty, ktoré boli vtedy v tej aréne v tom roku, kedy tá arena prišla. Chápeš ma? Že by tam nebol ten Goblin Cage, Nicolas Cage. To by bolo úplne špičkové, špica pecká bomba. No poď, prehrávam, ale to sa nikto zvráti, jen. Vôbec ho netrápi, že ho zrvám goblinmi, vôbec ho to netrápi, ideme. Takto, zervy, rýchle. Rýchle, pozor Fireball, nevadí, obránené. Rýchlo, pozor Pika! Ja som chuj, o tom to presne hovorím, že ja to ešte dosarem. Poj, mužketa, výborná práca, kým ešte skapala skýla, čo spraviť. Pome teraz, Pika, mini Pika, krásne, nič tam nebolo. Ja do fucka, ja som prehral. Lebo som sa nezústredil, boha. Keby si dačo ešte hitlo, nevadí, ideme znova, nevadí. Budem zústrediť, lebo som bol taký vo vytržení úplne. Pery sa nenatajú, opúl som si svojí tablet a jedeme legendario. Legendario. Dostanem teraz, už sa musím strediť. Toto nie je šanca, aby som prehrával takéto arény jedna. Ani hovno. Poj, začínaš. Si na tahu. Rížeš. Aha, moja arčerky, ružovo vlase, moje kamošky. Neviem, jak ten fireball hojí, boha. Teraz. Aha, dívaj sa. Keby sa ešte pohľad tá mužketa, nevadí. Teraz takto, aha. Presne. A ideme skúsiť nejaké pučisko. Strašná pecka. Pome, poďte o mne ďalší, čo hra Nicolas Cage. To je chyba, jedeme. Nechám vás šípky, keby išiel náhodou. Krásne zervané. Výborne a nie, si nie. Nevadí. Ja presne, ja som zistil, že ja potrebujem v tom Royale nejaké impulzy, lebo keď tam nič nie je, tak ma to nebaví hrať. Ale ak sú tu nejaké, že novinky, updatey, alebo challenge dobre spravené, nie furt tie isté, tak je taký impuls pre mňa znova hrať a znova to točiť. Lebo ako, teraz som úplne nadržaný z tých nových Yoni arén, čo sú tu. Je mi jasné, že to nadšenie bude každou arénou odpadať, lebo tam bude viacej kariet, bude to viacej zložité a viacej náročné. Ale to nevadí. Pome, kúšame Gianta na most Nicolas Cage, tam sa o neho postará mušketa spoza mosta. Skúsime Super Goblino, asi tam hodí nejaký Fireball, ale uvidíme, čo dokážu vyťažiť z tejto obrany. Nič. Fireball taký celkom neskorý, nevadí, obranie peku. Šípy úplne zbytočné. Míňa veľa elixíru zbytočné, poďme puš. Teraz máme isto viac elixíru o kusách a on tam teraz hodí Nicolasa Cage'a. Skúsime Giant Peka mušketa sem. Hod tam toho Nicolasa výborne. Takto Fireball, pripravené šípočky, keby mal ešte taký dodatok k tomu celému, alebo hodíme tam rovno Arovi. Výborne, zbavil som sa Archerok. Aj všetkého krásnej šípy, výborne, Pekka hit, skoro na veži mušketa, udiela s plným životom. Krásna nádhera, zvrat, zvratok, easy win. A budeme znova tento istý push cykli. Dívaj sa, máme to už všetko vymerané, pik tam bude. To isté, fireball, šípky pripravené, ho tam aj archerky kľudne. Jedeš ďalší hit na vežu, fireball na Gianta veľmi zle. A myslím, že si odnášame víťazstvo z arény jedna, chlopci. Srandy zábavy toto, nie? To tento týždeň by som mal ešte ďalšiu arénu. To musíme s tým dohrať všetko. Dívaj sa, už to nehra. Mám pecka, či nabere korunky? Aj máš odmeny, aj sa zabavíš. 5 skočky, ďakujem. A máme z toho úžasnú golden čestku, vážne golden čestka, ďakujem. Fifko žije. Sorry chlapci, sorry, boha. 35 ľudí máme v sklade, už normálne naša neaktivita sa odrazila aj na tomto klade, no je mi to ľúto, no. Už aj Fifko prestal hrávať, jeho aktivita 6.50, no je, priznávam, nehrával som teraz asi 2 týždne. A toto je jeden z dôvodov, prečo som nikdy si nechcel zakladať klan. Si neaktivný ty a všetci odídu. Mne dali lídera, pane bože. Aha. No nič, chlapci, nakoniec sa trvalo celkom dlhšie, ako som čakal všetky tie zápasy. A celkom sa už ponáhľam, aby som dneska to stihol vyhrať, lebo utočím neskôršie kus. Takže dám to takto a v ďalších videjkách zereme ďalšie arény. To by som si nechal fakt na videjkách. Baví ma to aj normálne, že točiť, hrať aj všetko. To budú pecky. Ktoré teraz budú zase nejaké také asi Royal Spamy najbližších 15 dní. Do toho nejaké iné videjka uvidím. Každopádne ďakujem za pozretie. Máme tu uvítanie, privítanie novej sezóny. Snad sa vám zadarí splniť si Battle Pass aj celkovo v hre. Sekol mi zvuk, neviem prečo, vadné sluchátka furt sa odpájajú. Ďakujem za pozretie, ak sa páčilo, like, odbrži hlačky, máte krásny deň, ľúčia sa aj Vivko a haha, čus! Ja neviem, čo mi furt blbnú, kde to posrať, ten sluchátka už má to staré. Haha, nevdejvať.